Stojím tady s profesionální fitnesskou Timeou Majerovou. Timeo, prosím tě, jaké jsou tvé největší úspěchy ve fitness? Tak ja som bola, kedy súťažila ako amatérka 4 roky a potom 4 roky ako profesionálka. Som bola majsterka Slovenska, Európy a majsterka sveta v roku 97 a vlastne som sa kvalifikovala medzi profesionálky. No a tam som povyhrávala toho dosť, som bola 5-krát na Olympii a som bola Atlantic City víťazka, potom European Cup víťazka, som bola druhá na Arnold Classic, štvrtá na Olympii. Takže mám tých trofejí teda dosť, ale už nesúťažím, takže žijem v Los Angeles a zaoberám sa rôznym biznisom a veľa cestujem, fotím. Zmínila si, že momentálně teda bydlíš ve Spojených státech amerických. Chystáš se někdy vrátit zpátky do Evropy? Tak veľa cestujem, reprezentujem veľa firiem, takže som v Európe skoro každý tretí mesiac. Ale ja som sa usadila v Los Angeles, Beverly Hills, takže mne tam to vyhovuje, ja mám bohovské podmienky, takže nemyslím si, že prídem naspäť ešte bývať na Slovensko. A co by si doporučila návštěvníkům letošního veletrhu v SNU? Tak je to to, ja sem chodím vlastne, už som tu bola asi aj 4-5 krát, ja som tu nebola za posledných 3 roky. Je to také veľmi pozitívne pre ľudí, ktorí sa potrebujú motivovať do cvičenia a do správnej životosprávy, takže som veľmi rád, že som tu. Mám ešte 4 dní, mám tu meetingy a potom sa vraciam do LA, ale som veľmi rada, vždy som veľmi rada, keď navštívim Európu. Děkuji, Timeo. Ďakujem. Timea Majerová. Pozdravujem divákov Televízia Nova.